marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Roboty je veľa a ľudí málo. Neplatí to asi všade, ale vo svete marketingu a reklamy dnes áno. Čo treba robiť, aby vaša pracovná ponuka vynikla? Porozprávam sa o tom s Tomášom Naďom z job Pretlak. Pretlak je dnes povinnou jazdou pri HR marketingu pracovných ponúk v oblastiach ako marketing, reklama, design, IT, startupy či e-commerce. Sledujete reláciu marketing k obedu a odoberať ju môžete vo vašej oblúbenej podcastovej appke ako Spotify, Apple Podcast alebo aj na YouTube. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Tomáš, vítaj v relácii Marketing k obedu. Ďakujem za pozvanie. Ahojte. Ja som bol na pretlaku včera a hm. videl som, že vy vlastne pri pracovných ponúkach, keď si ich pozerám, tak vo filtri nemáte plat. Áno. Není dôležitý? Prečo? Uh, paradoxne je to jedna z najdôležitejších vecí, ale tým, ako, ako sme k tomu portálu vlastne pristúpili v jeho vývoji, tak snažíme sa ho na jednej strane robiť čo najjednoduchší a na druhej strane sme počúvali aj my tie firmy, čo by chceli. Čiže ako keby m, tým, že sme začínali, fakt že úplne, úplne, úplne z dola, mali sme to ako side job, vlastne to do, do dnes to je ešte kvázi side job pre všetkých z nás. Tak máme obrovský to-do list, obrovský to-do list funkcionalít, ktoré chceme zapracovať aj na tento rok. A neprávim že táto funkcionalita tam ako keby nie, nie je zapracovaná, alebo nie je plánovaná, ale v podstate sme sa k nej zatiaľ ešte úplne nedostali. A ten plat samozrejme je, je, veľmi, je veľmi dôležitý, čiže o, bude čoskoro určite aj takáto funkcionalita na webe. Keď si povedal, že je veľmi dôležitý, tak nie je podľa teba najdôležitejší pri výbere pracovnej ponuky? Osobne si myslím, že tie peniaze, aj keď sú dôležité, nemali by byť najdôležitejšie, lebo tam vie vzniknúť veľa problémov. A sám, sám hľadám motiváciu, alebo hľadal som aj v minulosti pri výbere zamestnaní nie práve peniaze, ale skôr to, aby, aby tá práca bola možno zaujímavá a vedela ma niekam posunúť. Keď som ja začínal freelancovať 8 rokov dozadu, tak doba bola úplne iná, dnes sa to zmenilo. V čom? Čo o, je tak najväčšia zmena? Tak to vnímam, že tí mladí, hlavne mladí ľudia, ktorí možno začínajú alebo vstupujú na ten trh, tak sú ovplyvnení sociálnymi sieťami, rôznymi videami a majú možno pocit, že sa potrebujú čo najrýchlejšie dostať na nejakú úroveň, možno nejakého, povedzme, influencera alebo niekoho v svojom okolí, koho sledujú. A možno aj keď hľadajú si prácu, že čo by chceli teda v živote robiť, tak možno toto je pre nich taká hlavná, hlavná, hlavná motivácia a nevedia možno to B. Alebo toto to myslíš, to ako je... že akože financie, plat, hej? Financie. A nevnímajú možno to, že ten plat ako keby od niečo závisí, že od nejakého proste skillu alebo koľko, koľko tej práci som ochotný, ochotný obetovať. Čiže mám taký pocit, že, že v dnešnej dobe sa to trošku tak zdeformovalo. Že plat je teda možno pre všetkých, alebo pre, pre tú mladšiu generáciu, ktorá vstupuje na ten trh najdôležitejší a možno im je aj vo finále jedno, pre akú, pre akú firmu, firmu pracujú. Čo ja vnímam úplne naopak, že že chcem robiť vlastne s kvalitnými ľuďmi v kvalitnej firme, v kvalitnom pracovnom prostredí a super, ak teda som za to hodnotený, prípadne je tam nejaká motivácia, že, že, viem ako keby postupovať aj v tejto, v tejto finančnej keby záležitosti, ale pre mňa to ako keby nie je stále úplne že motivácia. No ale na druhej strane je pretlak tých pracovných pozícií a ľudí zdá sa, že menej ako tých pozícií alebo sa ťažko hľadajú a tým pádom sa firmy o tých ľudí bijú. No a teraz, aké podľa teba robia tie firmy najčastejšie chyby pri prezentovaní pracovných ponúk? Tým, že ten náš záber je dosť špecifický, zameriame sa teda na, nazveme to vo všeobecnosti, kreatívny biznis, alebo teda joby digitálne, alebo nejaké future jobs, pozície, ktoré súvisia možno s digitálom alebo so súčasnou dobou, tak celkovo ten prístup tých firiem je trošku iný ako oproti štandardným, štandardným portálom, čo je super, že to nám veľa uľahčuje, že keď inzeruje nejaká agentúra, tých agentúr, to agent, alebo portfólio agentúr tvorí asi 70 súčasnosti našich inzerentov, tak oni sa snažia tie inzeráty uchopiť čo najviac kreatívne. Ale, kreatívne, ale aj tu sú nejaké určite chyby a týka sa to väčšinou paradoxne, áno väčšinou firiem, ktoré nie sú z toho kreatívneho biznisu, že možno majú nejaký, nejakú dobrú referenciu a idú, idú k nám a možno nevšimnú si, akým spôsobom my komunikujeme, aká to je komunita a ako treba k nej pristupovať že skopírujú, čo dali na profesiu. Alebo tak? Presne tak, to sa nám deje bežne ešte aj s odrážkami a nesedí to, lebo my máme proste vlast, vlastný editor, kde sa dá vyhrať, neviem, s emotikonmi, s odrážkami, s našimi vlastnými a nesedí to a vtedy, vtedy vlastne prichádza na scénu vanda a všetko to hasí a volá klientom, že teda niečo nie je v poriadku. Ale také naše... normálne, že... že nutíte, aby to spravili, akože pekne. O, nie, že nutíme, ale snažíme sa im to doporučiť. A keď je, keď je tá konkrétna osoba, ktorá je za ten inzerát zodpovedná otvorená novým možnostiam, alebo nechá si poradiť, tak väčšinou, väčšinou to potom má ten požadovaný efekt. No a k tým chybám, no väčšinou sa prestreli seniorita, to je klasika, že hľadám seniora, napíšem to, že senior, ale v inzeráte, že stačí nám ročná skúsenosť, tak to automaticky proste riešime, že, že môžu veľa ľudí odradiť. Alebo keď vidíme, že teda ten inzerát nie je možno, tak zaujímavý, tak pozeráme toto ako jednu z hlavných vecí, že či je tá seniorita v poriadku, lebo nájsť seniora v dnešnej dobe je extrémne ťažké a to už musí byť fakt, že naskilovaný človek väčšinou sa akože hedantuje, ale keď sa hľadá takto na, na nejakých portáloch, tak to tam musí byť proste cítiť z toho, že to je fakt, že senior a tam možno, že trojročná skúsenosť na nejakej pozícii, to, to akýby nie je senior pre nás alebo v našej naše branži, tak, tak to nejako vnímame, čiže to sa snažíme hneď upratať. Ja to, to... často vidím, skôr možno by som to ako takú opatrnosť, že že firma sa rozhodne, že niekoho chce prijať a teraz radšej tam dajú všetky možné veci, to myslím teraz tými požiadavkami, uh -huh. že všetok možný software, ktorý by mal ovládať, všelijaké aké možné skúsenosti by mal mať a že tých požiadaviek je tam tak veľa, že málo kto dokáže vlastne tie požiadavky naplniť. A my to príde ako, že je skôr taký možno, že strach, aby im nechodili ľudia, ktorí budú neskúsení, pričom kopec tých vecí by... Vo finále, keď je niekto šikovný, tak sa tam naučí za prvé tri mesiace. To som sa okrad povedať, že mm, ja to tak vnímam, že keď odchádza z týmu nejaký človek, tak on dosiahol nejakú úroveň. Že povedzme, že je niečo medzi mediórom seniorom, a úplne senior ide proste, o, neviem, môže ísť na materskú dovolenku, v prípade žien a, a vlastne mužov, ale proste môže ísť na, na materskú dovolenku, alebo proste ide zmeniť úplne že pohľad. A väčšinou tie inzeráty, alebo tak mám, taký mám pocit, že že človek, čo dosiahol a čo, aké mal kompetencie, tak to copy paste do tých inzerátov, pričom uh, určite by sa na to hodil možno aj menej skúsený človek, ktorého si vie tá agentúra alebo firma zaučiť, aby mal tú požadovanú úroveň možno v priebehu roka, že, že ťažké nahradiť vlastne človeka, ktorý odíde uh, za, za, plnej prevádzky z toho, z toho jobu. Takže, takže toto je tiež presne problém, že ja by som tú opatrnosť zvolil skôr tak, že napíšem ten inzerát áno, všeobecne a presne tam toto všetko napíšem, že zaučíme si ťa, neboj sa prihlásiť, ak aj máš menej skúsenosti, ale máš proste vášeň, drive a chceš robiť v reklame, máme super klientov. Čiže toto je podľa mňa keby štýl komunikácie, ktorá by v tejto branži mala byť ako keby taká, taká povinná jazda. A vnímame to skôr, áno, pri tých nejakých korporátoch, že je to copy-pastnutý inzerát a, a možno tej našej cieľovej skupine, ktorá je dosť ako keby jasne daná, kto je naša cieľová skupina, z akého je fachu, možno nič nepovie. A niekedy aj tá pozícia je napísaná veľmi, veľmi krkolomne a pritom sa dá na to použiť nejaké jedno slovo, ktoré to, ktoré to vie obsiahnuť. Čiže aj toto snažíme tých klientov, alebo snažíme sa klientov posúvať týmto smerom, aby, aby sa nad tým zamysleli tak, ako aj naša cieľová skupina rozmýšľa. Ja to vidím pri, aj pri developerských pozíciách, kde ma to častokrát najviac šokuje. Mm -hmm. A viem, že aj akože, IT oblasti je jedna z tých cieľových skupín pretlaku, že tam veľakrát bývajú by, by, vypísané všetky možné programovacie jazyky, mm -hmm. ktoré by ten človek mal ovládať. Pričom si pamätám môjho brata, ktorý je programátor a on hovoril, že s každým projektom sa niekedy učí nový programovací jazyk len kvôli tomu projektu a potom ho možno, že zase nepoužíva dlhú dobu. Čiže mi to príde také absurdné, že to vlastne, akože by som čakal od tých IT firiem, že, že, to chápu, že tí ľudia, keď sú dobrí, tak sa to vedia naučiť v relatívne krátkom čase. A napriek tomu tam sú vypísané toľko, že to je hrozne ťažké vlastne, aby našli niekoho s takýmto portfóliom. Tam je problém ten, že tú pozíciu nepíše určite programátor. Píše to nejaký HR človek, ktorý možno akože nič zlom, ale takto bežne chodí, že nesedel možno za počítač, ma nevie reálne, že, že takto funguje, lebo presne šikovný programátor nemá problém sa naučiť konkrétny jazyk alebo konkrétnu vec na daný projekt. To je proste súčasť toho tej práce, že sú proste analytické typy a vedia všetko proste sa naučiť. A potom je určite super konzultovať takýto nejaký job post, takže s nejakým team leaderom, možno projektovým a developerom, že keď tam je presne veta, že typu všetko ťa doučíme, stačí ti vedieť toto a zvyšok nie je problém sa doučiť, máme super školenia, procesy, neviem čo, tak to sú presne tie veci, ktoré podľa mňa aj možno nejaký nádejný mladý programátor, ktorého to baví, vie mu pomôcť pri tom rozhodovaní, aby sa možno nebal reagovať aj na jemne, možno nadhodnotenú pozíciu, že možno tam ešte nie je, ale fakt, že aspoň ja to tak vnímam, že človek si nehľadá job na mesiac, tak ja idem tam stráviť možno nejakú časť svojho života, idem obetovať svoj čas voľný a chcem sa proste učiť. O, takže ja to tak vnímam, že tí uchádzači by to tak o, možno, mohli tiež vnímať, len ako som spomenul na načiatku, o, tá doba je, sa zmenila dosť a je to také celé rýchle a človek chce všetko hneď za čo najmenej práce, čo najviac peniazy, tak ešte podiel vo firme. Podiel vo firme. Čiže a... tak to teraz vnímam no a, a uvidíme, akým smerom sa to bude vyjať ďalej. No. Ja často chybou, alebo často chybu firiem pritom keď sa snažia, aby ich pracovné ponuky vynikli, považujem aj uvádzanie platu v nejakom rozmedzi, uh -huh. ale viem, že sa mi zdá, že na pretlaku to taktiež je, že nie je to blbosť, uh -huh. lebo najposledy, čo ma šokovalo, keď som videl pri firme Vacuum Labs, ktorá mala plat, že od napríklad, vymyslím si spodnú, si nepamätám, že od 2000 do 8000. A že mi uh -huh. to príde také, že že... Na, na, skôr na škodu. Že, a to, mm. teraz som dal taký extrémny príklad, ale keď niekto tam má, že od 2000 do 3500 podľa mm. skúsenosti, tak potom mi to príde rozumnejšie ako to je na bazoši, že cena dohodov, neviem. <laughs> že to už, keď je takéto rozmedzie, tak mi to príde, tak aj tak sa budeme o tom handlovať. Tam, tak, Jasné. Čo my tým chcete naznačiť? Aj tak viem, že môžem ísť ešte aj nižšie, keby som mal náhodou malo skúsenosti, mm. alebo keby som bol pre vás veľmi lákavý, tak môžem ísť asi aj vyššie. Jasné, no tieto platy a možno pri takýchto firmách, ako si spomenul, nazvem to teda tú nejakú startupovú scénu, že tam sú tie financie trošku inak vnímané, tak majú určite nejaké, nejaké proste akože od investorov, alebo majú tam nejaké možno financie z externých zdrojov, čiže vedia s nimi možno inak, inak narábať, ale s tým rozmedzím, Áno, môže to byť, že dobrý sluha aj zlý pán, ako sa hovorí, že keď je pozícia fakt, že široko, taká, také širšie zameranie a nehľadám senioritu, tak je jasné, že to rozmezie môže pomôcť, že zhruba viem, dobre, som študent, idem byť account, tak začína to na, povedzme, neviem, okolo tisícky, tisíc ale viem, že ak som teda skúsený a firma to uvedie v tom inzeráte, že áno, podľa skúsenosti hľadáme rôzne ako keby seniority, tak viem, že možno sa viem na tom pohovore neviem, možno na druhom kole baviť o tom plate, že asi teda o tej vyššej hranici. A teraz je otázka, o to už je tiež ako keby možnosť u nás, že či je to na TPP, či je to na faktúru, čo je tiež ako keby dosť podstatná záležitosť a dosť podstatná vec. Čiže to rozmedzie môže znamenať aj to, že tá vyššia suma môže byť na faktúru, keďže v živnosti si všetky tieto veci rieši sám. A potom nejaká suma medzi tým môže byť natrvalý pracovný pomer a možno aj presne na tom zamestnávateľovi sa dohodnúť, čo komu vyhovuje. Takže niekedy to rozmedzie môže pomôcť a jasné, že ten krok druhý, alebo ako sa vedú tie pohovory, to už na to nemáme úplne dosah. Čiže snažíme sa tie firmy nejako edukovať alebo pomáhať im, že aby s tým narábali narábali opatrenia, aby sa to, keby nezvrtlo proti ním, lebo jasné, že keď tam niekto uvedie, že môže mať, ja neviem, grafik 3,5 tisíc a vo zistí, že to tak nie je, tak to v podstate môže poškodiť asi hlavne tej, tej firme, no, ktorá hľadá tých uchádzačov. Jasné. Keď chceš, môžeš mi kontrovať ďalšou chybou, ale ja mám pripravenú, takže rozhodni sa, že či chceš počuť to, čo si myslím ja, alebo máš pripravené niečo nejakú ďalšiu chybu, mám povedať, ja? Kľudne. No, myslím si, že ďalšou častou chybou je, že veľa požiadaviek a málo lákadiel. Mm -hmm. Platí či neplatí? Do istej miery určite áno. A tam zase by som možno odpovedal tým, že záleží od firmy, aká, aká to je. Je tendencia, že tie korporátne alebo veľké firmy, ktoré majú radosť stovky zamestnancov, tak tých benefitov, keby majú tam nasekaných strašne veľa rôzneho charakteru, finančného, nefinančného. A čo tak vnímame, či menšia agentúra, nejaký, dajme tomu, rodinný prístup, tak áno, tých benefitov môže byť menej, ale tam zase človek by mohol pozerať presne na to prostredie, v ktorom pracuje, aké to je zameranie a hľadať tam možno toto, ako to lákadlo, že, že tam chcem pracovať, že je to firma vysnená, túžim potom proste, ja neviem, tri roky, že tam chcem ísť a je to proste love brand, tak, tak akože ja osobne by som tiež ožalil nejaké benefity, ale chcem tam proste byť, že chcem v tej firme pracovať a s týmito ľuďmi. Čiže je to také, mm, ne, ne, asi by som to úplne nepovedal, že je to chyba. Ale ja ty myslím skôr to, že ani si nemyslím, že tie firmy nemajú tie lákadla a keď sa bavíme špeciálne možno, že o tomto kreatívnom mm -hmm. biznise ale že sa neunúvajú ich uvádzať mm -hmm. a vlastne to vidím často a videl som, keď som kedy si robieval pohovory, že z tých, čo som videl, tak väčšina bola taká nevyvážená, mm -hmm. že vlastne ten zamestnávateľ bol väčšinou v tej pozícii toho akoby nadradeného a mm -hmm. ten, čo sa uchádzal o zamestnanie alebo tá, tak bol v pozícii toho podradeného, mm -hmm. že, že ak keby to vyzeralo to tak, že ten uchádzač sa snaží tam dostať. A mm -hmm. že kedy to vyzerá tak, z mojej skúsenosti, že ten zamestnávateľ sa snaží toho človeka nalákať. Že na tom pohovore väčšinou to býva tak, že sa snaží mm -hmm. pohovorujúci zistiť, že či ten človek na to má, či to nie je nejaký divný, či nie je nejaký podvodník, či s ním bude nejaký problém, a či nemá nejaké proste e, kauzy alebo faily z minulých prác a tak ďalej. A to je podľa mňa že 9 z 10 pohovorov. Že tá druhá časť, že by ten zamestnávateľ toho uchádzača reálne lákal, k tomu časokrát na tých pohovoroch podľa mňa nedochádza. A teraz, že ono to podľa mňa vidno aj v tých pracovných ponukách, že väčšinou tam okrem tých bla bla bla, že sme mladý, dynamický, <súdňa> flexibilný kolektív, máme kalčeto, psa, kávu a tak ďalej. A môžeš robiť aj z domu občas, hej? <súdňa> že že väčšinou to tam akože končí, ale možno sa tam ešte zo pár takýchto benefitov, ale málo kde, tam, málo kde je ukázané, že, že na akých projektoch budeš robiť, s akými ľuďmi budeš v týme a, a tak ďalej. Že väčšinou tam býva, mm. že takáto nejaká pracovná náplň a toto potrebujeme, hej, tam je 10 odrážok, ale že tých lákadiel tam nie je, je málo, hoci ich tie firmy mm. podľa mňa aj majú možno. Ja si myslím, že teraz, čo sa deje na trhu, aj skrz, že sme ako keby po pandémii, nazvem to tak dúfam, že áno, tak uh, tento prístup som ja tiež vnímal možno 5 rokov dozadu, že takto presne bolo, že ten na pohovor riadne vyšikanoval uh, ten pohovorujúci zákerné otázky a vyklepaný si šiel z pohovoru, lebo si tam veľmi chcel robiť, ale vlastne oni ti dali pocitiť, že máme tu ešte ďalších 100 kandidátov v jeden deň po, pohovorujeme. A, ale teraz si myslím, že je, je presne sú na ťahu firmy, uh, že, že aby prilákali toho, toho uchádzača k sebe. A používa teraz slovo aj vo veľkom, ten employer branding. A firmy by mali, mali na tom svojom imidži, aj v segmente HR, uh, pracovať či už na sociálnych sieťach, na svojich nejakých webových kanáloch. Čiže, čiže ako keby tú prácu, uh, alebo prí, to pripravenie pôdy, pôdy pred samotným inzerátom by malo prebehnúť už o čosi skôr, že, že už by mali byť nejako možno tie firmy uh, zapísané v tých hlavách potenciálnych uh, zamestnancov. A keď napríklad vyhodia inzerát u nás, tak, tak, ja keď ho vidím, tak už by som mal zhruba vedieť, že aha, tak už som niekde počul v nejakom kontexte s touto firmou má veľa nejakých možno zaujímavých aktivít, aj mimo firemných, podporuje nejaké, neviem, povedzme, nadácie alebo angažuje sa v nejakom udržateľnom rozvoji a tak, že toto by už potom malo prebehnúť. Tie sociálne siete sú veľmi silné, čiže Veľa firiem robí tú chybu, že oni dajú k nám inzerát a teraz čakajú, že my ideme znieť z z neba, že to tak úplne nie je, že my sme ten prostriedok toho, že kde to môžeme, môžu ako keby riešiť, ale kvantum roboty je pred samotným inzerátom a za mňa aj po samotnom inzeráte, že tá distribúcia by mala byť aj iná ako na pretlaku, že to by malo stále pokračovať, takže vidíme množstvo kopec príkladov kreatívnych, ako to uchopili, či už firmy, agentúry, nejaké proste videá z, z, priestorov presne ukazujú tieto benefity a tam to potom vidno aj na tých životopisoch, že, že, sú proste tie čísla, čísla vyššia a keď nám agentúry píšu, že sa im, alebo firmy, že sa im nedarí hľadať, že majú tam proste, neviem, málo životopisov, tak uh, Nemôžeme akože vyslovene povedať, no dobré, ale tak uh, možno nemáte uh, v kuluároch uh, najlepší, najlepší imič, to sa bežne proste deje, že ľudia ich majú nejako zafixovaných uh, a nepracujú na tom ďalej a tie možno v tomto sú tie zase korporáty o čo si, o čo si ďalej, že oni majú vlastné HR oddelenie, ktoré toto vo veľkom, vo veľkom rieši a, a sú proste pozície, ktoré fakt riešia ten employer branding a kdežto ten život tých agentúr v agentúrach je super, že taký Proste rýchly, dynamický, že človek tam chce byť, lebo sa v kuse niečo deje, ale ako keby ten HR uh, svet sa trošku opomína, že väčšinou to zostane na starosti nejaký account, ktorý vyhodí inzerát a týmto vlastne zhaslo, čo je ako keby škoda. A aby som sa vrátil na začiatok, uh, podľa mňa teraz je na to ideálna doba, aby sa nejaký taký ten prerod uh, začal a čím skôr to agentúry a všetci inzerenti nielen u nás pochopia, tak uh, myslím, že môže, môže prísť k nejakému progresu. Ty si povedal, že o čo si skôr by ste mali začať, ja som ti hneď ktorým vtedy chcel skočiť do reči, ale som si zahryzol do jazyka, že o veľa skôr ideálne a asi firmy, ktoré sa nejako mm, nezaoberajú employer brandingom a nemusia byť ani korporáty, ale môžu to byť naozaj agentúry, by ste mali asi začať čím skôr. Hoci si myslím, že nie nutne to musia vždy nazvať alebo túto činnosť, čo robia ako employer branding, lebo ak sa sami marketujú napríklad, mm -hmm. že zverejňujú prípadové štúdie, ktoré robia, tak, tak. alebo nejaké ocenenia a, a tak ďalej, tak tak e, asi aj to k tomu niečo pridáva, že nemusí to To je presne ono, že, že ja napríklad som veľa agentúr, ešte keď som ako keby neriešil pretlak, poznal len skrz, skrz toto a nevedel som, že, že či tam robí nejaký možno top kreatív, ale videl som, že aha, robia pre týchto klientov, vyhrali nejakú cenu, super. A chcel som i byť s nimi nejako v kontakte, ani som nevedel prečo. A toto je podľa taká tá emocia, taký ten drive, ktorý, ktorý by mal bať uchádzač, keď chce, ako keby... alebo agentúra, firma by mala v tom uchádzačovi takýto záujem vyvolať už v akomkoľvek priestore, akokoľvek to komunikujú, či už si dajú proste inzeráty do tlače, outdoor, hocičo. Ale keď ako keby zbadám tú značku, tak super, že jednak, že ju spoznám na tom, povedzme, pretlaku a ideálne, že už viem vopred čomu sa oni venujú. Ej, tak niekto, niektoré agentúry to postavia na konkrétnej osobe, ktorá to celé ťahá, niekto to postaví na klientoch, o, niekto možno na ofise, čo akože je super tiež, že každý chce robiť v príjemnom, príjemnom prostredí. Takže tých možností je, je strašne veľa a, a tá variabilita, je, je to super, že vieme to, alebo každý to vie uchopiť po svojom, že tak s, robia to kreatívci, takže takže uh, tento segment je na to podľa mňa vďačný, že si človek môže fakt, že uletieť hoci ktorým smerom. Nie je často chybou aj neatraktívne vyzerajúca samotná tá pracovná ponuka? Určite áno. A... Ja mám niekedy až taký pocit, že, že akýby super kreatívna firma, ale že pri písaní pracovnej ponuky sa prepnem do najnudnejšieho áno, áno. modu, aký existuje a bude to v odrážkach, hoci akože na pretlaku sú aspoň prščeky a tak ďalej, ale mi to príde také, že to neexistuje akože nejaký zábavnejší spôsob lákania ľudí do firmy, napríklad nie, video alebo tak. A teraz mm -hmm. som videl, som, hneď som to posielal kolegovi, ktorý u nás rieši HR, že ste robili s agentúrou podľa mňa This is Loco, neviem, mm -hmm. že na vašom Instagrame bolo video z ich priestorov. Áno. Ja som si hovoril, že to ste tam akože išli normálne, že natočiť, alebo to vám oni poslali len a dali ste na nástorku, alebo ale prišlo mi to, že toto presne myslím, hej, že vyzerá to mm -hmm. super. Už mi tam chybalo len povedať, že koho presne hľadajú, že videl som tam zopár ľudí, bolo to celkom zábavné a, a tak. Takže n musí to byť také nudné stále? Mm, nemusí a my sme v podstate o, takú drobnosť spravili presne s tými odrážkami, že nás to proste hnevalo, že ty kokšu, že copy-pastenu Word a aspoň máme tam možnosť tu emoji, komunikujeme s tými emoji, že aspoň nejak sa s tým vyhrať, tak sme proste si povedali, že odrážky u nás budú pršteky, že aspoň nejaké emoji teda v texte budú. No. Čiže je toto taká, by som povedal, častá, možno, možno, tiež nazvať chybou, že, že neprispôsobia ten inzerát portálu. Čo podľa mňa to je to isté, ako keď ja sa niekde hlásim do firmy, tak nepošlem, nemal by som teda poslať generický e-mail, ktorý posielam 100 agentúram, 100 firmám, ale trošku to prispôsobím, pozriem si, čo robia, ako komunikujú a možno vtipne na to nejako nadviažem v tom maili, či už cez nejaký predmet mailu, čokoľvek. Čiže toto je určite podľa mňa problém a mali by na to firmy myslieť, že sú na pretlaku, sme proste, snažíme sa byť proste zábavní, uvoľnení a sme súčasťou komunity, takže nejaké bariéry by sa mali proste odhodiť. Keď sa týka človek, nech týka, to zase je na tej firme, že a, a, ako, to, ako to potom ďalej má ale určite by nuda v inzerátoch nemala byť. A čo týka týchto videí, áno, je to taká nová naša aktivita. Chceme v podstate dať priestor agentúram, ktorí prejavia o takúto možnosť, volá vlastne, to, že Instagram Takeover. Aktuálne dnes má náš Instagram kreatívna dvojica, čiže v podstate to, no, funguje, to, to funguje tak, že áno, je tam nejaká mini agenda za tým, a v podstate im pustíme náš Instagram na 24 hodín a už ako to využijú, je, je na nich väčšinou jasné, že by to mohlo byť spojené presne s prezentáciou priestorov, klientov, čokoľvek. A samozrejme prepojenie na, ideálne na nejakú, na nejakú pracovnú pozíciu, že to bol tak, taký, taký brief od nás, že ako, ako to uchopiť, aby to teda pomohlo. Ale aj ak by, dajme tomu, ani hľadali človeka, presne môžu ukázať, že čo robia a ukázať sa v takom možno prirodzenejšom svete, lebo sám poznám všetky agentúry, čo u nás inzerujú, poznám plus minus ľudí, ktorí tam pracujú, ale neviem, ako to reálne vyzerá za tým stolom, alebo pak, že kde sa prechádzajú, kde vznikajú tie super idei a podobne. No. Super. Mne sa to páčilo, toto, tou to, to kreatívnou dvojicou som si všimol, myslím, že včera večer, že áno, áno. zajtra budem mať Instagram. Čiže budeme v takomto nejakom slede pokračovať a je to akože podľa mňa super uh, cesta, že takže na tom Instagrame určite má každá agentúra, každá firma človeka, ktorý je proste fanatik do sociálnych sietí a podľa mňa to sa môže vybúriť a je to v podstate jeden deň a dá sa to podľa mňa uchopiť na veľa spôsobov. Takže... No už len povedz, že čo to stojí, aby si to niekomu predal? <laughs> Zatiaľ sme to tak, že ručne, ručne vyberali na základe buď nejakých, povedzme, že oslovili sme možno agentúry, ktoré viac u nás inzerujú. Zatiaľ to nemám úplne ochopené, že koľko to bude stáť a určite to bude, čo skoro, čiže to aj apelujeme na tie firmy, keď ich oslovujeme, že teraz to je proste ako keby, ako keby len za vás čas, ale časom to bude určite spoplatnená, spoplatnená služba a má to byť súčasť toho nejakého employer brandingu alebo taký nejaký semiprodukt, ktorý by mohol pomôcť pri hľadení tých kandidátov, čiže či už to budeme spájať s pracovnou ponukou, že vytvoríme možno nejaký, nejaký, nejaké kombo alebo máme ešte aj magazín, ktorý super funguje, takže, takže chceme ako keby aj na tejto úrovni zamakať a má, dali sme si takéto nejaké a na tento rok, že, že chceme v podstate aj my nejakým spôsobom pomôcť tým, tým uh, zamestnávateľom sa ukázať, odlíšiť, čiže možnosti u nás sú, len ich treba nejako využiť a sme, my sme vždy otvorení uh, akýmkoľvek nápadu, čiže aj, aj to je možno taký apel, že, že nech sa firmy nás neboja osloviť, že či nevieme niečo špeciálne vymyslieť. Jasné, tak dúfam, že niekto sa ozve. <laughs> Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov, a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bassadigital.com, lomka, newsletter. Na čom podľa teba najviac záleží pri samotnej tej pracovnej ponuke? Keď ju vidíš na tom pretlaku. Tam, my, my to akože, už, ja som už trošku taký, že um, zdeformovaný v tomto, lebo mám možno také in, iné videnie, ale máme akože rôzne aj dotazníky a zbierame feedbacky, tak tam je to taká podľa mňa kombinácia aj, aj toho nadpisu, lebo to je vlastne prvá čo človek uvidí. Vidí logo, vidí nadpis to je tej pracovnej pozície a druhý alebo tretí krok je, že na ňu klikne. Čiže... A ten nadpis myslíš, ako, že akože by som tam mal dať, že neviem, hľadáme kreatívneho ninju alebo niečo také. To je super, podľa mňa, lebo jednak o, možno nevieš napríklad, čo to znamená, tak ťa to nutí kliknúť. A mm, tých inzerátov máme v dnešnej dobe pomerne dosť, ako keď sme začínali. Hej, tam to bolo oveľa jednoduchšie. Čiže teraz už väčšina firiem, alebo, najpopulárnejší balík je ten premium u nás, ktorý má v sebe logo a trošku vyššiu pozíciu. Čiže to je proste taký už možno u nás taká klasika, že veľa firiem to využíva, čo je super, ale presne tam, tam záleží na menej agentúry alebo menej firmy, názvu pozície a možno, možno to logo, máme napríklad možnosť umiestňovať gifka, málo kto to využíva, málo kto to možno vie, ale je to tam proste, že môže sa tam hodiť aj gifko, čiže niekto to využíva, že sa to logo hýbe, čo je super. Niekto si dokúpi napríklad potvarbenie, keď už chce teda vyniknúť, lebo tých ponúk sa, akože super, že sa ich pridá strašne veľa, ale teraz uh, treba robiť niečo určite navyše, ako som aj spomínal, aby, aby v tej spleti tých ponúk tá konkrétna, konkrétna vynikla. Čiže toto beriem ako takú povinnú jazdu, že, že túto vizuálnu časť firmy zvládnu a potom teda tú, tú textovú, že ako napíšem tú pozíciu, aby bola teda zaujímavá, akože môže sa kľudne bola tá pozícia, že grafik designer, ale dobre, je to od nejakej renovovanej firmy, potom pozerám, OK, je tam nejaký skillset, je tam nejaký, nejaký plat a ďalší krok je, že teda na tú ponuku kliknem, keď všetky tieto atributy ten zamestnávateľ potenciálny splní. Ale nepovedal si, že ktorá je najdôležitejšia, povedal si Vera, to asi všetky no, podľa mňa. Áno, podľa mňa to ne, nedá sa asi úplne vybrať, že, že, že ktorá je najdôležitejšia, lebo stali sa nám také prípady, že bola to super známa agentúra, plat bol v pohode, klikol, klikli sme na inzerát a v inzeráte boli dva riadky a mali najviac životopisov. A to sme... Ne, proste nechápali, proste bola to fakt taká atraktívna pozícia, bol to dobrý timing. Čo bolo v tých dvoch riadkoch? Pres, teba? v podstate niečo úplne jednoduché, že poď príde sa k nám, super klienti, bla bla bla, vybavené. A na druhú stranu máme, všetko sa splní, super, jo, super inzerát, pekne napísaný, emoji, super benefity a proste niekedy to nevíde, že niekedy sú tam aj nejaké možno externé ukazovatele, neviem, že možno timing toho inzerátu nebol možno ideálny, neviem teda ani povedať, že kedy nie je ideálny čas, ale, ale môžu byť nejaké by, fakt, že veci, ktoré nevieme my ovplyvniť, alebo fakt, že tá firma proste nemá dobré meno a musí zamakať na svojom imidži. Takže odpoved na tú otázku, že najdôležitejší asi teda nie je, že je to taká, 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 súhra všetkých, všetkých tých, tých atribútov. Ale aj keď máš firmu s dobrým imidžom, tak aj tak odporúčaš, že nech si kúpia balík. Ale boli hore, nie? Lebo však aj pozícia hrá rolu. Takže... Áno, áno, dobre. Dobre, áno. <laughs> no, ešte som chcel jednu vec, na ktorú som ťa dopredu ani neupozornil a to je, Super. že vidím to pri veľa IT firmách, že využívajú také nástroje tretich stran, mm -hmm. napríklad Welcome to the Jungle a tak využíva to napríklad neviem, či presne toto, ale myslím, že hej, náš klient Contentino pri svojich pracovných ponukách Ďalšia firma, čo poznám, Innovatrix, využíva niečo iné, neviem, či nalgu, alebo niečo tak sa to mm -hmm. volá, nepamätám si ano. presne. Môže byť teda ten... A že je to, aký má zmysel toto? Ja rozumiem tomu, že tam si vieš dať celé to svoje HR, portfólio, čiže ponuky, možno, že tam vieš dať aj 5 fotiek z team buildingu, alebo <laughs> niečo také, že to je akože celý balíček niečoho, ale nie je to potom také, že celé hrozne také prekomplikované, že ty na 20 miestach viem sledovať A, áno. pracovné ponuky nejakých firiem. Náš prístup pri tvorbe pretlaku bol spraviť to, čo najjednoduchšie. Čiže keby sme to mali do nejakého klejmu zhrnúť, tak je to teda najkračšia cesta, ako si nájsť job, najkračšia cesta, ako si nájsť nového kolegu človeka. Čiže my sme toto všetko, čo si povedal, chceli úplne že zminimalizovať. Čiže preto to máme tak jednoducho spravené, aspoň dúfam, že je tá cesta úplne jednoduchá. A keď hľadám job, proste prídem k nám, job nájdem. Ak sa chcem dozvedieť niečo o tej firme, majú tam linky, pokúkam si ich sociálne siete. Takéto portály tretich strán predpokladám, že vznikli pred nejakým časom, že nie je to úplne že fresh, fresh vec, že ono tu už funguje, my to tiež vnímame. A oni sa práve ako keby zameriavajú na ten možno employer branding, že presne môžem dodať fotky a mať tam nejaký kvázi profil, ale za nás to je ako keby ďalšia, ďalšia, nazvem to, že dobre, sociálna sieť, alebo sledujem tú agentúru na Instagrame, na Facebooku, na LinkedIn, pozrám si ich web stránku, keď chcem vedieť o nich viac. A podľa mňa to je akože dostatčujúce. A potom vidím, že aha, oni na pretlaku, idem k ním a prihlásim sa. Že, že my sme nechceli byť takýto kvázi robustný, robustný, nástroj alebo na veľa strán to rozhodiť, lebo je najmenej do profilu aj u nás pridať mm, nejakú galériu fotiek. Ale zbytočne to možno by zahltilo to podstatné, prečo tam ten užívateľ prišiel a prišiel si nájsť nice job a prišiel reagovať, reagovať na inzera, čiže keby náš prístup bol presne opačný, že chceli sme to spraviť čo najjednoduchšie a už viem, že už teraz uh, je to také, že už je to ako keby ďalej, ako sme predpokladali, že, že, to, že to bude, že my sme to chceli nejako, do nejakej miery spraviť, zaautomatizovať, ale uh, aj, aj na základe nejakých požiadaviek klientov sme to postupne ako keby Hmm, rozširovali, ale stále sa to držíme ako keby, alebo snažíme sa držať dosť nakrátko, že nechceme si úplne uletieť do iných sfér, s ktorými možno nechceme, alebo nemáme možno ani dosť skúsenosti to riešiť, lebo to už je taká trošku, trošku, trošku iná sféra, že myslím si, že ako keby u nás je fakt tá cesta priamo čiara a to bol náš cieľ teda. A to predpokladám, že to je teda aj dôvod a buď bola by odpovedná otázku, teraz som sa dostal do takej pozície, že <laughs> dávam hypotézu, čo by si mi asi bol odpovedal na niečo, čo som sa ťa ešte ani nespýtal. A chcel som sa spýtať, že, že, či, že ako to je možné, že v dobe profesie LinkedInu sa dokáže uživiť, teda nevrajím teraz, že z toho si si kúpil nejaké BMW, ale že sa dokáže uživiť predplak. A že to je, že je to jednoduché. a, uh, aj, ale za tým, samozrejme bolo kopec smravenčej práce, ručnej, veľa vecí bolo keby vydretých na, na tých začiatkoch, že sme tomu venovali extrémne veľa voľného času. A veľa agentúr alebo inzerentov nám povedalo, že sme trafili proste klinec po hlavičke. A jedna vec bola, že niečo takéto podobné, možno všetci potom tu žili, ale, ale nebolo to tu, že, že, Človek si mohol nájsť robotu na tých veľkých kariérnych portáloch. Bolo tam ich strašne veľa a ľudia z nášho fachu, aj my sme vlastne boli v pozícii vždycky, že sme hľadali job, tak ja som freelancer, mal, mal som občas aj nejaký, nejaký, alebo viac side jobov, alebo ako to povedať. A pokiaľ som nesledoval obrovské kvantum možno profilov, webov, nepoznal som tie agentúry, tak som nevedel, že kde hľadať. Ale u nás dneska človek príde, vidí, že tam je 600 firiem, vidí, aké tam sú firmy a hneď sa vie k nim dostať, že aha, tí to robia v tiež marketing, títo sú mediálka, toto to je startup, to je neviem, nejaký fintech, nejaký, nejaký tool. Čiže čiže áno, snažili sme sa to jednak spraviť čo najjednoduchšie, čiže my sme si chytili tú našu cieľovku, ktorú sme chceli, vymedzili sme sa maximálne, ako sa dalo a, a v podstate trpezlivo, trpezlivo, čakali a keď sme sa snažili aj robiť nejaký že sales, tak to proste nefungovalo, že tie firmy prišli po pol roku sami, alebo videli, že to funguje, sú tam, mali sme nejaké dobré referencie a sa to tak nejako, nejako šírilo. Čiže bola to taká možno súhra, možno trošku aj šťastie, tak vždycky treba nejaké, nejaké možno šťastie, ale poznať človeka, ktorý pozna človeka a ten pozná dvoch, dvoch ľudí, ktorí ti pomôžu. A, a myslím si, že sme možno prišli v dobu, kedy to bolo tak, že, fakt, že ako keby žiadané. A tento náš koncept nie je ako, že nejaký, že brutálne prevratný vo svete takéto portály fungujú a podľa mňa by aj mali fungovať, lebo keď chcem byť dizajner, tak uh, chcem mať relevantné ponúky od relevantných firiem. Čiže to bol náš cieľ, spraviť to čo najviac relevantné a pri hľadaní jobov aj pri hľadaní zamestnancov firmy chcú tú relevanciu. Čo to je proste asi, asi, kľúč, že ja nepotrebujem z 30 životopisov mať 2 uh, dva relevantné, ja ich potrebujem mať 25 a môžem si potom vyberať už na základe možno iných parametrov. Že, to myslím si, že na tých iných portáloch v našom segmente sa vo veľkej miere riešiť tá nerelevancia, alebo je pochopiteľné, keď mám proste široký záber a príde mi dobre, možno príde aj dvojnásobný počet životopisu ako u nás, ale 70% je nerelevantných, lebo jednak tí ľudia, ktorí hľadajú na tých veľkých portáloch, nevedia, čo robí copywriter, tak sa prihlásia sa, alebo proste, neviem, je to v Bystrici, v mojom meste, si uh, síce mám úplne nezameranie, ale á, tak prihlásim sa, lebo tých, tých ponúk je tam málo. No. To mimo, čiže... Také z, na manažera sa veľa veľakrát hlási niekto, kto robil účtovníctvo, že... Áno, to, to je, to je, to je, to je, to je do, aj dobrý hej, vtip. <laughs> čiže, čiže to si myslím, že tá relevancia bol, bol kľúč úspechu a to, že to máme teda jednoduché a nemôžem zapomenúť ani zapomenúť na, na to, že sme v podstate uh, community-based portal, že my sme sami súčasťou tej komunity, poznáme ju a robíme to vlastne pre tú komunitu, že vieme aj tie potreby uh, tej komunity, že čo, čo teda je potrebné spraviť na tom, na tom, trhu alebo akým smerom by sa to malo uberať. Čiže, čiže takéto nejaké možno tri hlavné, hlavné body uh, dali vlastne pretlaku to, čo vidíme dnes. No. Super, tak sú, som, rád, že existujete. A posledné, čo ma zaujíma, je, že čo si dáš Tomáš ty dnes na obed? No ja som taký, že cestový nový veľmi, takže uh, predpokladám, že tu bude nejaká, nejaká, nejaká cestovina na, neviem, môžem povedať nejaký, neviem, niečo nejak, nejak, paradajkové, napríklad, to mám veľmi rád. Nie preto, že, že, že sme pretlak, ale proste mám rád paradajkovú mačku v súvislosti alebo v kombinácii s cestovinou a možno nejaké biele, suché víno. Ktorom... To malo vplyv? Na obec si dáš víno? <laughs> možno, že už dneska nebudeš pracovať. <laughs> ale to malo vplyv teda na branding, že máš nie, rád nie. paradajky? O, vôbec Nie ten pretlak, ako keby snažíme sa trošku, je to sranda, ale snažíme sa to v podstate držať od seba, že ten pretlak je v našom uh, ponímaní skôr nejaká akcia, teda, že, že niečo tam proste sa tlačí, je tam nejaký pretlak ponúk a ono to vzniklo tak, že vlastne druhí dva Tomášovia robili v našom meste Banskej Bystrici takú super super iniciatívu, super aktivitu, uh, že dali, dali dokopy komunitu dizajnerov IT a robili nejaké prednášky, meetupy a on, on sa to volalo, že webtlak. A hrali sa s tým slovom, že tlak, že proste tak je to také zaujímavé slovo vo rôznych možno formách, tak, tak to nejako vzniklo, že prečo nie teda pretlak. A pretlak keď vznikol, tak tam bol jeden inzerát? Či nula? Mm, pretlak vznikol ako Facebooková skupina, nevolalo nevolal sa to pretlak a do tej skupiny sa dávali, sa, sa ako by združovali inzeráty z rôznych, z rôznych webov, z rôznych sociálnych sietí, proste klasické linky, Vytvorila sa skupina, ručne sa pozývali ľudia, to bola tam ravenčia práca, že vzniklo, vzniklo pár tisíc ľudí, komu vznikla komunita, ktorá keby sa zaujímalo tieto joby. A keď sme videli, že fú, že je tam toho celkom dosť a strátil sa prehľad, je bol tam pretlak, tak vtedy vznikol úplne simple, simple web, vtedy sme si povedali, že dobre, ideme na to. Uh, vznikol web, kde sa všetko len preklopilo, tiež tu bola len taká riadková inzercia s preklikom na externú stránku a už sa to postupne nabalovalo. Čiže, či tam boli nejaké, nejaké toho pretlaku. Tak nech to ide ďalej. Super, ďakujem pekne. A ďakujem za pozvanie.